Rehapiano je zariadenie na liečenie a diagnostiku porúch motoriky horných končatín. Obsahuje tenzometre, ktoré snímajú sily stlačenia jednotlivých prstov. Namerané dáta sú ukladané v cloudovom systéme, kde sú analyzované aj prostriedkami umelej inteligencie. Do systému má prístup jednak lekár, ktorý si môže vizualizovať výsledky jednotlivých vyšetrení, postup pacienta, ako sa vyvíja a stanoviť ďalšiu terapiu. A pre pacienta je interfejs určený na to, aby si mohol jednoduchou formou zahrať počítačové hry a takto vykonať vlastnú diagnostiku aj rehabilitáciu. Vzdialene aj z prostredia svojho domova. S vašimi kolegami z Technickej univerzity sme sa zamysleli, v čom by sme mohli pomôcť pacientom s problémami úchopu hornej končatiny. A prišli s takým výborným nápadom, že by zostrojili taký prístroj, ktorý vyzerá ako rukavice. A tieto rukavice by používal pacient pri cvičeniach prstami a samotnou rukou. Jednalo by sa o pacientov, ktorí sú po cievnej mozgovej príhode, pacienti, ktorí majú nejaké neurodegeneratívne ochorenie, ktoré postihuje samotnú ruku. Jednak je to u pacientov z morbus Parkinson a u pacientov so sklerózou multiplex najčastejšie, bez ohraničenia veku. V tomto tíme som bola zástupkyňou zdravotníkov a zabezpečovala som taký odborný dozor, aby samotný prístroj alebo pomôcka, ktorá sa využíva jednak za diagnostickým a terapeutickým účelom v liečbe našich pacientov, aby bola aplikovaná a využitá správne.